Čaute, moje meno je Peťo, vítajte v Sydney, toto je Austrália. Vítajte v kancelárii GreatMate v Sydney, v našom centre, odkiaľ sa vlastne všetko deje, všetky služby získavate vlastne odtiaľto. Ja by som len chcel povedať trošku z mojej histórie. Ja som tiež kedy bol zahraničným študentom, študoval som v Sydney v 94. roku a už odtedy poskytujeme služby našim klientom, čiže ja som si tiež prešiel všetkým tým štúdiom, hľadaním si práce, zariaďovaním si dokumentov a potrebných vecí, takže v skutočnosti vám viem poradiť ako reálny človek, ktorý cez to prešiel tiež sám. Určite všetci viete, že vedomosť angličtiny ako jazyka je viac menej skoro nevyhnutná a čím ďalej tým viac potrebná pre život v multikulturálnom svete, ako je teraz. Preto poskytujeme štúdium na jazykových školách, ktoré veľmi starostlivo vyberáme. Ja osobne chodím na návštevy, stretávam sa s riaditeľmi škôl, kontrolujeme kvalitu škôl, ktoré ponúkame a vyberáme pre našich klientov. Máme výber od tých lacnejších s nižšou kvalitou až po tie najkvalitnejšie a najlepšie. Do Austrálie môže študovať ktokoľvek, môže to byť človek od 10-11 rokov, ktorý pôjde študovať na základnú školu, cez strednú školu. Môže to byť človek, ktorý študuje na vysokej škole a preruší, človek zamestnaný, človek dokonca aj nezamestnaný, živnostník. Je len potrebné navštíviť naše zastúpenie v Čechách alebo na Slovensku, kde sa dozviete viac informácií o tom, ako sa dá pobyt v Austrálii zariadiť. Pobyt v Austrálii zariaďujeme mnohokrát na dlhú dobu, že kedykoľvek od 3 mesiacov až do 3 rokov a niekedy aj viac vieme zariadiť už priamo v Čechách alebo na Slovensku. GreatMate agentúra je registrovaná na austrálskej ambasáde vo Viedni pre zabezpečovanie študentsko-pracovných víz pre Čechov a Slovákov. Sme agentúra s dlhou históriou a máme oprávnenie na to, aby sme vás zastupovali voči austrálskej ambasáde vo Viedni. Naše služby ako agentúry sú zdarma, neúčtujeme vás žiadne agentúrne poplatky, pretože nás platia školy. Školy nás platia až potom, keď začnete študijno-pracovný pobyt v Austrálii, čiže nám záleží veľmi na tom, aby ste mali zariadený pobyt podľa vašich predstav k vašej spokojnosti. U nás v Sydney v študentskom centre máte nespočetné množstvo služieb, ktoré sú tiež zdarma, ako napríklad používanie počítačov s internetom, telefonovanie cez Skype zdarma. Ponúkame zoznam alebo mnoho krátkych kurzov, ako je dajme tomu RS a RCG, všetky kurzy, ktoré vám pomôžu si ľahšie nájsť prácu a sú potrebné k niektorým prácam. Mimo iného máme aj cestovnú kanceláriu pre tzv. Independent Backpacking Travel, čiže môžete prísť a využiť veľkú časť pobytu, ktoré je vlastne o užívaní si v Austrálii. Ďalej organizujeme party. Medzi ďalšie služby patrí job service, ktorý je veľmi dôležitý. Môžete si tlačiť životopisy zdarma, môžete lokálne tieto životopisy faxovať zdarma, môžete lokálne volať zamestnávateľom zdarma, plus pomôžeme vám s písaním týchto životopisov, takže v skutočnosti tieto služby sú naozaj komplexné a pomôžu vám ten pobyt si v Austrálii uľahčiť. Agentúra GreatMate externe zamestnáva a spolupracuje s imigračnými agentami a právnikmi, daňovými poradcami a inými odborníkmi, ktorých služby využívame pre potreby našich klientov. Čiže v prípade núdze, keď je potrebná pomoc, vieme ju poskytnúť cez naše tretie organizácie, ktoré nám tieto služby poskytujú. Ako som už spomínal, pravidelne navštevujeme školy, ktoré starostlivo vyberáme. S týmito školami máme dohodnuté veľkoobchodné ceny, čiže vlastne tie ceny, ktoré my vám poskytujeme na našej stránke, sú mnohokrát nižšie alebo lepšie a výhodnejšie, ako keby ste si išli tento pobyt priamo zariadiť na školách. Môžete si to priamo tiež na cenníkoch škôl overiť, čiže poskytujeme vám lepšie ceny, komplexnejšie služby.
Na našej stránke g8m8.com nájdete krátke videá, ako je napríklad toto. Sú to autentické videá tiež zo škôl, ktoré tu zahliadnete. Môžete si vlastne pozrieť, ako to na tej škole vyzerá. Túto službu vám poskytujeme, aby ste ozaj objektívne si vedeli informácie dohľadať a transparentne vedieť tie informácie posúdiť a rozhodnúť sa pre úspešný pobyt v Austrálii. Naším cieľom je poskytovať kvalitné služby a mať spokojných študentov. Pobyt v Austrálii nie je len o štúdiu a o práci, ale aj o užívaní si. A ja si dovolím tvrdiť, že 90% ľudí, ktorí do Austrálie prídu, vrátia sa domov, by sa chceli do Austrálie vrátiť a majú Austráliu hlboko v srdiečku vritu, pretože naozaj Austrália je exotická krajina, prináša niečo unikátne a výnimočné v porovnaní s inými krajinami, ako je napríklad Amerika, Anglicko alebo Kanada. Toto všetko môžete zažiť a užívať si v Sydney aj v Austrálii, aj vy. Preto neváhajte, zbalte kufre a poďte do Austrálie.